Takže ahojte, vítam vás na mojom prvom videovlogu, ktorý venujem Uzinke. A bude to recept na avokádový puding, ktorý som si nazvala bakavko, pretože je to kombinácia banánu, karobu a avokáda. Potrebujeme banány, kiwi ako na ozdobu, ale to nemusí byť, 2 avokáda, kokosový olej, je dobré, keď je teda lisovaný zastudené. Kakaové bôly, struhaný kokos, my použijeme hlavne karob, biokarob, to je tzv. Svetojanský chlieb, čo je náhrada kaká. Toto je stevia cukrová, ktorá sa lúhuje ako čaj, tak ja som si ju vlastne vylúhovala v takej vlážnej vode a potom budeme potrebovať vodu asi približne nejaké 2-3 deci. Keď budeme naplňať košičky, tak pudinčeky môžeme urobiť ako také jednohúbky. Toto je výborné, lebo je to maličké a človek toho ani nezie potom až tak veľa, môže sa to pripravovať na oslavy, catering. Budeme potrebovať samozrejme mixér, takže si rozbíme banány. Teraz môžeme nakrájať avokádo. Avokádo je potravina, ktorá má viac menej neutrálnu chuť a má krémovú konzistenciu. To sú presne tie vlastnosti, ktoré sú pre nás výhodné pri výrobe pudingu, respektíve pri výrobe rôznych zdravých maškrb. Je to vlastne taká ako keby náhrada masla, prípadne aj nejaké smotany, ale práve mi na stole pribudla ešte jedna kakaová zmes, ktorú priniesol Aladín na koberci. Veľmi pekné a milé od neho. Máme v mixeri banány, máme tam avokádo. Teraz si tam dáme karob. Poprosím asistenta, aby mi priniesol nejakú lyžičku. Veľkú. Ďakujem. Dáme tam 2 polievkové lyžice karobu. Teraz tam pridáme steviu. Nechali sme ju asi 5 minút lúhovať. A ešte tam ide samozrejme kokosový olej. Ďakujem. Kokosového oleja tam môžeme dať 1 polievkovú lyžicu. Nech je to také krémové. Pridáme vodu, 2,5 deci. Struhaný kokos. Som tam dala ešte možno trošku toho karobu a môžem tam dať aj tie kakaové bôly. Je to experiment. No. Kiwi bol dobrý nápad. Ja by som tam teda ešte pridala tú prštené kakaové bôly. Je to taká hra s fantáziou, čo tam človek pridá. Čiže pokiaľ máte alergiu na kakao, prosím vás, toto neopakujte. Môžete iba karob a bude to tam. Dobre, rozložíme si naše nádobky. A teraz nastáva fáza plnenia. Môžeme plniť. Ale kto chce pudinčeky mať, tak musí makať. Blížime sa do finišu. Ten posledný bude taký mierny chudák. Tam to kiwi. Opäť veľmi vďačná ručná práca, namiesto štrikovania a podobne. Máme nejaké tie svoje obľúbené ručné práce. Samozrejme tým nemierim absolútne nikam. V kuchyni sa dejú rôzne zázraky. Dobre, ideme si to naplniť kokosom na ozdobu. Tým pádom sme si naplnili naše košičky. Môžeme si ich dať do mrazničky. Necháme ich tam odležať minimálne 2 hodiny. Ako vidíte, príprava je relatívne rýchla, takže zdravá pochuťka je na svete. Takže môžete sa tešiť odteraz aj na nejaké ďalšie recepty. Ďakujem a dajte mi vedieť, ako ste dopadli. Dobrú chuť. Ten puding vlastne stuhne a je potom tuhý.